Ste tehotná. Gratulujeme! Máme pre vás mnoho informácií, rád a niekoľko dobrých tipov, ako sa cítiť viac pripravená na to, čo vás a vaše dieťatko v tehotenstve čaká. Pekne krok za krokom. V prvom trimestri sa môže ľahko stať, že priberiete len málo alebo dokonca vôbec nič. Všeobecne sa dá povedať, že počas tohto obdobia tehotné ženy priberú 1 až 2 kilá, čo však neznamená, že sa vaše tehotenstvo neprejaví inde. V páse sa začnete ku koncu prvého trimestra už trochu zaguľacovať a možno zistíte, že oblečenie, ktoré normálne nosíte, vám začína byť malé, takže nebude na škodu, keď si čoskoro urobíte výlet na nákupy. Tehotné ženy sa celkom často strachujú o to, či priberajú podľa plánu. Nie som náhodou príliš tučná, alebo naopak príliš chudá? Každý vám povie niečo iné, ale pravdou je, že v tehotenstve sa váha u každej ženy mení inak. Priemerný váhový prírastok počas tehotenstva je zhruba 12 kg, ale majte na pamäti, že každá žena je iná a preto bude jedinečná aj jej skúsenosť s tehotenstvom. Počas prvého trimestra vaše telo prechádza takými zmenami, ktoré ste nikdy predtým v živote nezažila. Stojí za tým búrlivá hormonálna aktivita. Hneď od prvých dní tehotenstva sa vám začnú meniť prsia. Musia sa totiž pripraviť na dojčenie, takže sú citlivejšie a postupne sa zväčšujú. Takisto sa vám zväčší a stmavne okolie bradaviek, ktorému sa hovorí dvorec, či odborne areola. Začína sa vám zväčšovať aj maternica, čím tlačí na močový mechúr, takže vám častejšie treba na malú. Tento problém našťastie čoskoro pominie, nebojte sa, rozhodne nestrávite celé tehotenstvo na záchode. Obávaná ranná nevoľnosť sa môže objaviť hneď po tom, čo vám prvýkrát vynechá menštruácia. Jedná sa o jeden z prvých príznakov toho, že ste tehotná. Ide o veľmi bežný problém a našťastie väčšinou platí, že s koncom 3. mesiaca tehotenstva táto nepríjemnosť poľaví. To, že sa vám nechce jesť, alebo že jete menej ako obvykle, nemôže vášmu dieťatku nijak ublížiť, hoci vy sama sa možno cítite pod psa. Ak trpíte nechutenstvom, snažte sa jesť často a po malých dávkach. Takisto sa snažte veľa piť. Pokiaľ vás trápi pocit, že jete menej, ako by bolo žiaduce, porozprávajte sa so svojím gynekológom. Niektoré budúce mamičky zažívajú v tejto fáze tehotenstva návaly najpodivnejších chutí, takže jedia stále dokola rovnaké jedlá alebo dokonca jedia veci, ktorých by sa predtým ani nedotkli. Takisto sa vám môže stať, že nebudete mať ani pomyslenia na jedlo, ktorého ste sa predtým nevedeli dojesť. Veľa žien napríklad úplne prestane piť v tehotenstve čaj a kávu a sprotivia sa im viaceré chute a vône. Tehotné ženy mnohokrát prenasledujú časté zmeny nálad a aj vy sama môžete zistiť, že vás rozčuľujú úplné drobnosti. Za týmito zmenami nálad môže stáť stres, fyzická únava, aj hormóny estrogén a progesterón. Tieto náhle zvraty, pri ktorých sa jednu chvíľu cítite absolútne šťastná a za pár minút prepuknete v neutíšiteľný plač, sa väčšinou objavujú počas prvého trimestra. Môže sa však pokojne stať, že sa vrátia aj v neskorších fázach tehotenstva. Pamätajte si, že náladovosť rozhodne nie je vaša chyba. V tehotenstve je to úplne normálne. Počas prvého trimestra môžete tiež často trpieť závratmi. Tie môžu mať mnoho príčin, napríklad nízky krvný tlak, nízka hladina cukru v krvi a ďalšie. Máte pocit, že ste oveľa viac uťahaná a ospalá než kedykoľvek predtým? Aj za to môžete poďakovať hormónom. Našťastie to nie je navždy a tak by ste sa s príchodom druhého trimestra už mali cítiť lepšie.